priatelia, vítajte pri ďalšom videu s cestovateľských zážitkov FIFA a Mimi. Práve sa nachádzame pri Turčianskych Tepliciach. Ideme na hrad. Blatnica? Teda hrad, jeho pozostatky, čiže zrúcanina to je. Bojím sa, aby nás tu niekde náhodou nenapadol taký rys. Lebo že vraj sú tu rysy. Aj keďže sú plaché, ale tak, že stáva sa sem tam, že sa vykradnú k osobe. Ale tak, áno, sa vám nič nestane tu náka. No, trošku sme poblúdili najskôr. Zistili sme, že sa sem nedal ísť autom, i keď tu je úplne nádherná asfaltka, ale slúžila som SR, aby mohli ťažiť ťažko zarobené drevo. Takže tak, takže vidíme sa na hrade. Čaute. Priatelia moji, šlak ma trafí. Ideme sa takto hore štverať lesom. Super. Priatelia moji, práve šlapeme na Lietavský hrad, zámok, zrúcaninu, alebo čo to je, ešte neviem. Zistím, vyzistite so mnou. Nachádzame sa v takýchto nádherných podmienkach. Za pani, alebo tety, alebo čo to bolo, za osobitosť, jedine pýtal, že či sa dostaneme tou cestou, kde sme išli na Lietavský hrad, a ona: áno, dostanete a auto môžete zaparkovať pri cintoríne. Pozriem, OK. No a to mi zabudla povedať, že tam je také stúpanie, že tam sa ani policajti na kolobežkách nedostanú, chlapci moji. Prisahám Bohu. Ale tak, štvorkolka má svoje čaro, vyšli sme. No a teraz od cintorínu ideme pekne pešky 2 km. Tej nehnuteľnosti, ktorú ideme asi aj kúpiť. Bude sa volať FIFO kaštiel. Každý, kto sa priblíži na 2 km, tak ho dám štekliť périm. Pokým neodpadne. No, takže tak. Takže,
Vidíme sa tam. Vidíte, už je tma, ja spolu s nimi sme stihli posluť všetko, až na jeden hrad, kašľať ho. Ten bude na budúce. Ako vidíte, už je teda tma, po x hodinách jazdenia, šlapania, nervovania sa v zápkach sme to dali. Som rád, že sme boli. Ak sa vám toto video páčilo, zanechajte like, koment a odber. Majte sa.